Toto je podľa mňa aktuálne najlepší spôsob, ako si viete vypočítať svoj biologický vek. Na rozdiel od metylačných testov si tento biologický vek viete vypočítať zadarmo z krvných testov, ktoré možno už aj máte. Tento model dokonca v presnosti prekonáva PhenoAge, takže je to dnes najlepší model založený na bežných krvných testoch. V dnešnom videu vám ukážem, ako si vypočítať biologický vek, prečo sú práve tieto biomarkery dôležité, čo výsledky znamenajú a ako si svoj biologický vek znížiť. Pri vytváraní tejto kalkulačky mi pomáhal priamo jeden z autorov štúdie, na ktorej matematickom modeli je kalkulačka založená. Takže informácie máte rovno od zdroja a na presnosť výpočtov sa môžete spoľahnúť. Ahojte, volám sa Žolt a špecializujem sa na vývoj nástrojov na interpretáciu krvných testov, ktoré sa používajú v klinikách dlhovekosti. Mojím osobným cieľom je pridať ľudstvu 1 milión rokov zdravého života. Preto vytváram nástroje ako tento úplne zadarmo, nepotrebujete sa registrovať a ani zadať svoj e-mail. Tak poďme na to. Ako som už spomenul v úvode, Bort's Blood Age je dnes najpokročilejší model biologického veku, ktorý si viete vypočítať zo štandardných krvných testov. Model bol natrénovaný na dátach z UK Biobank na vzorke vyše 300 000 ľudí. V skratke, UK Biobank sleduje počas života veľké množstvo ľudí a vykonáva im detailné vyšetrenia. Dr. Joshi s kolegami použili tieto dáta na natrénovanie AI modelu, ktorý identifikuje, ako kombinácia krvných markerov súvisí s dĺžkou života. A z približne 60 krvných biomarkerov dostupných v UK Biobank model vybral tieto ako najdôležitejšie. To neznamená, že markery pod čiarou ako LDL či HDL nie sú dôležité. Znamená to len, že keď už máme všetky markery nad čiarou, tieto ďalšie pod čiarou už potom nepridávajú významnú prognostickú informáciu. OK, vieme už teda, ako bol model vytvorený a ktoré biomarkery sú dôležité. Poďme sa pozrieť na ich vplyv. Biomarkery s oranžovou farbou indikujú, že vyššie hodnoty markerov zvyšujú riziko úmrtnosti. Modré naopak znamenajú, že vyššie hodnoty riziko úmrtnosti znižujú. To znamená, že vysoký cystatín C je zlý, ale zároveň vyšší kreatinín vychádza ako dobrý. Viem si živo predstaviť, ako sa teraz tvária zdravotní pracovníci. Určite si vravíte, v akom paralelnom vesmíre sú vyššie hodnoty kreatinínu, ALT a cholesterolu lepšie. Vysvetlím. Toto platí len vtedy, keď sú prítomné všetky ostatné hodnoty. AI algoritmus zvolil takéto koeficienty. A prečo presne, to nevieme. Vieme len, že to tak je. Ako vysvetlil Dr. Joshi, dôvodov môže byť viac. Napríklad, niektoré markery môžu korigovať iné, ktoré boli nadhodnotené. Ak by napríklad zo štúdie odstránili cystatín C, zrazu by vyšší kreatinín dobrý nebol. Preto Dr. Joshi povedal, že netreba pátrať, prečo algoritmus uprednostňuje vyššie či nižšie hodnoty jednotlivých biomarkerov. Ideme pátrať. Upozornenie. Nasledujúcich pár minút bude veľmi odborných. Ak vás nezaujíma, prečo model preferuje vyšší kreatinín, ALT a cholesterol, rovno preskočte na kapitolu Ako používať kalkulačku. Začnime kreatinínom. Prvý graf znázorňuje vzťah medzi kreatinínom a vekom. S pribúdajúcim vekom klesá funkcia obličiek a kreatinín stúpa. Bežné vyššie hodnoty teda odrážajú starnutie. Veľmi vysoké však už indikujú chorobu. Keď sa pozrieme na vzťah kreatinínu a podielu telesného tuku, je vidieť, že ľudia s nízkym percentom tuku mávajú vyšší kreatinín, aj keď majú obličky úplne v poriadku. Model si vybral aj druhý obličkový marker, cystatín C, ktorý sa považuje za lepší marker funkcie obličiek a dal mu vyššiu váhu. Kľúčový rozdiel je, že kreatinín je ovplyvnený svalovou hmotou, zatiaľ čo cystatín C nie. Model teda pravdepodobne prestrelí koeficient pre cystatín C a následne ako keby odpočíta kreatinín. Týmto naraz zachytí informáciu o stave obličiek, ako aj informáciu o podiele tuku. Bez cystatínu C by sme to však nevedeli rozlíšiť. Veľmi podobná vec sa deje s preferenciou vyššieho ALT. ALT je bežný pečeňový marker a ak sa pozrieme do môjho nástroja na interpretáciu pečeňových testov, tak vidíme, že nízke hodnoty sa spájajú s nízkou svalovou hmotou a niektorými nutričnými deficitmi. Stav pečene model už zachytáva inými markermi, ako GGT, ALP a albumín. Takže tým, že odpočítava ALT, ako keby selektoval ľudí so zdravou pečeňou, ktorí cvičia a sú nutrične v poriadku. Vysvetlenie pre cholesterol je tiež zaujímavé, ale trošku komplikovanejšie.
Model označil nadpriemerný celkový cholesterol ako lepší. Taktiež uprednostnil vyšší ApoA1 ako lepší. ApoA1 je v podstate moderný proxy marker pre HDL, teda tzv. Dobrý cholesterol. Na populačnej úrovni teda nízky celkový cholesterol nevyzerá ideálne. To je konzistentné so štúdiami, ktoré sledujú vplyv celkového cholesterolu na úmrtnosť. Všetci vieme, že veľmi vysoký cholesterol je problém. Ale nízko normálne hodnoty vyzerajú ešte problematickejšie. A čím je človek starší, tým to platí viac. A nedá sa to úplne vysvetliť reverznou kauzalitou. Teda nie je to tak, že všetci s nízko normálnym cholesterolom sú chorí alebo čo. To, čo však platí na úrovni populácie, však nemusí platiť na individuálnej úrovni. Povedzme, že ste ďaleko od priemerného človeka. Napríklad ste vegán a jete 100 g vlákniny denne. Váš celkový cholesterol bude pravdepodobne nízky. V takom prípade môže byť nízky celkový cholesterol pre vás naopak veľmi dobrý. Môj kamarát Michael z YouTube kanálu Conquer Aging or Die Trying spravil video o tom, aká kombinácia markerov robí nízky celkový cholesterol ideálnym. Ak chcete vedieť viac, pozrite si jeho video. Ak je táto časť o cholesterole mätúca, pointa je, že hodnota celkového cholesterolu sa nedá interpretovať na úrovni jednotlivca izolovane, teda bez iných krvných markerov. Aj preto vplyvný lekár na dlhovekosť Dr. Peter Attia rád vtipkuje, že meno vášho psa má podobný dopad na vaše kardiovaskulárne riziko ako váš celkový cholesterol. Na druhej strane, vysoký LDL cholesterol je jednoznačne nebezpečný. K tomu sa model dopracoval tiež, hoci nepriamo vo viacerých krokoch. Takže, ak máte predpísané lieky kvôli vysokému LDL, je veľmi dôležité, aby ste ich užívali, keďže priamy kauzálny vzťah medzi zvýšeným LDL a kardiovaskulárnym rizikom je nesporný. Ospravedlňujem sa za dlhšiu odbočku, ale ľudia sa ma často pýtajú, prečo kalkulačka preferuje vyšší kreatinín, ALT a cholesterol, čiže som to chcel zahrnúť. Ak máte dobrú telesnú kompozíciu a jete zdravo, nízko normálne hodnoty týchto markerov by ma netrápili. Opakujem, preferencia vyšších hodnot platí na populačnej úrovni, nie pre každého jednotlivca. Vráťme sa teda k výpočtu vášho biologického veku a ukážme si, ako kalkulačka funguje. Najprv si potrebujete urobiť všetky tieto testy. Niektoré nie sú rutinné, takže sa na vašej preventívke neobjavia. Napríklad testy ako cystatín C a ApoA1 žiadny špecialista štandardne nerobí. Môžete skúsiť požiadať svojho lekára, aby vám ich objednal, ale asi to bude problém, keďže im to poisťovňa nechce preplácať. Následne, keď máte výsledky, jednoducho ich zadáte sem v ľubovoľných jednotkách. Na ukážku nahrám vzorové dáta. Vpravo sa zobrazí váš biologický vek. Čo však to číslo znamená? Povedzme, že vám vyjde 49. Znamená to, že zostávajúca dĺžka života je podobná priemernému 49-ročnému človeku. Zobrazujem tu aj relatívnu hodnotu v percentách, lebo byť o 10 rokov mladší v 35 je niečo iné, ako byť o 10 rokov mladší v 65. Model bol natrénovaný na ľuďoch vo veku 38 až 73 rokov, takže najlepšie funguje v tomto rozpätí. Ak ste starší, model môže váš biologický vek prestreliť. Najstarší človek, na ktorom som to skúšal, mal 95 rokov a model mu predikoval 104. V tom čase však užíval viacero antibiotík. Kalkulačka má aj unikátnu funkciu, keďže ukáže, kde máte najväčší priestor na zlepšenie. Napríklad, tento človek by mohol svoj biologický vek znížiť ešte o takmer 17 rokov. Ale pokiaľ sa nevoláte Brian, pokles o viac než 15 rokov je skôr rarita. Je dôležité nerobiť tzv. Lab hacking. Napríklad, suplementáciou kreatínu si viete zvýšiť hodnotu kreatinínu v krvi a kalkulačka vám vypočíta nižší vek. Lenže ľudia v UK Biobank pravdepodobne neboli borci z posilky nasypaní kreatínom. Ako som už vysvetlil, model pravdepodobne používa kreatínin ako proxy za telesnú kompozíciu. Čiže takéto hackovanie by viedlo k umelo zníženému biologickému veku. Ďalšia užitočná funkcia je, že kalkulačka chráni pred potenciálne chybnými údajmi alebo údajmi, ktoré síce znížia vek na papieri, ale sú nezdravé. Napríklad, keďže tento model preferuje vyšší kreatinín, tak keď zadáte hodnotu napríklad 200, na výsledku by to vyzeralo pekne, ale takýto vysoký kreatinín už signalizuje chorobný stav. V takom prípade sa zobrazí upozornenie, aby ste si údaje overili. Kalkulačka je len lineárny výpočet, preto som pridal aspoň takúto poistku na zachytenie potenciálnych chýb v dátach.
Ako som spomínal na začiatku videa, tento model biologického veku je môj obľúbený. Zaplatíte len raz za laboratórne vyšetrenia a okrem biologického veku sa dozviete, v akom stave je vaše zdravie a orgány. Výpočet biologického veku je užitočný aj pre lekárov, keďže pacienti často nerozumejú, prečo je dôležité mať v poriadku krvné testy. Ale keď pacient zistí, že je jeho biologický vek vyšší oproti dátumu narodenia, zrazu sa začne zaujímať a dodržiavať predpísanú liečbu lekárom. Tak ako všetky moje interpretačné nástroje, aj tento je úplne bezplatný. Vaše dáta zostávajú v súkromí a nikdy neopustia váš počítač. Ak neveríte náhodnému čavovi z internetu, otvorte si stránku kalkulačky, vypnite Wi-Fi a zadajte svoje výsledky, až keď ste offline. Ja vaše dáta naozaj nechcem, nechajte si ich, sú to predsa vaše dáta. Ak nechcete minúť žiadne peniaze na laboratórne testy, pozrite si moju druhú kalkulačku na biologický vek Levin PhenoAge. Tá využíva len rutinné markery, takže si svoj biologický vek viete vypočítať aj z preventívky. Tento model je menej presný, ale stále užitočný. Odkaz nájdete v popise videa. To je na dnes všetko, vidíme sa opäť mladší pri ďalšom videu. Majte sa fajn.